Lekcia 296. Dnes prostredníctvom mňa hovorí Duch Svätý. Duch Svätý dnes potrebuje môj hlas. Aby celý svet mohol načúvať tvojmu hlasu a počuť prostredníctvom mňa tvoje slovo. Som rozhodnutý nechať ťa rozprávať prostredníctvom seba, pretože nechcem používať iné slová než tvoje a mať iné myšlienky než tvoje, lebo iba tie sú pravdivé. Chcem byť spasiteľom sveta, ktorý som vyrobil. Zatratil som ho a teraz ho chcem oslobodiť, aby som mohol uniknúť a počuť slovo, ktoré mi dnes prinesie tvoj svätý hlas. Dnes učíme iba to, čo sa chceme sami naučiť. Cieľ našeho učenia sa tak stáva nekonfliktným a bude ho možné ľahko a rýchlo dosiahnuť. S akou radosťou nás Duch Svätý príde oslobodiť z pekla, keď dovolíme, aby jeho učenie prostredníctvom nás presvedčilo svet, aby hľadal a našiel jedinú cestu k Bohu. Dnes prostredníctvom mňa hovorí Duch Svätý. Thank you.
samého seba, pretože nechcem používať iné slová než tvoje a mať iné myšlienky než tvoje, lebo iba tie sú pravdivé. Chcem byť spasiteľom sveta, ktorý som vyrobil. Zatratil som ho. A teraz ho chcem oslobodiť, aby som mohol vniknúť a počuť slovo, konec lekcie 296.